Dámy a páni, vážení zástupcovia médií, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej tlačovej konferencii politickej strany Právo na pravdu s názvom Nové skutočnosti k Jaroslavovi Naďovi a výzva ministrovi vnútra. Dovolte mi predstaviť účastníkov dnešnej tlačovej konferencie. Martina Halasa, moje kolegyne Silviu Beňovú a Zuzanu Krajčovičovú a kolegu Michala Ilka. V tejto chvíli už odovzdávam slovo Martinovi Halasovi. Ďakujem veľmi pekne. My sme včera podali nové trestné oznámenie ohľadne darovania vojenského materiálu zo Slovenska na Ukrajinu. A dnešná tlačová konferencia bude práve o tomto novom trestnom oznámení, kde vám skrátka len vysvetlíme, prečo vlastne toto trestné oznámenie. A súčasťou dnešnej tlačovej konferencie budú aj dve výzvy pánovi ministrovi vnútra Eštokovi, kde prvá výzva bude, aby preveril, či pán Naď nebol platený od nejakých ukrajinských agentov alebo bezpečnostných zložiek. A tá druhá je, či, keďže pán minister Eštok popísal nejakú schému etablovania možnej ukrajinskej politickej strany, alebo teda strany politické na Slovensku, ktorá by mohla byť financovaná z ukrajinských peňazí, tak rovnako výzvu, ktorá by mala smerovať k tomu, aby sa takéto skutočnosti preverili, pretože keď si potom na konci vypočujete, čo hovorí pán minister Eštok a v kontexte toho, čo sa tu budeme rozprávať, tak si skúste predstaviť pána Náďa, skúste si predstaviť stranu Demokrati, či vám na toto nesadne ako zadok na šerbelke, tak môžem trošku expresívnejšie povedať. Čiže my sme včera dali to nové trestné oznámenie a dali sme ho najmä kvôli tomu, že máme za to, že existujú nové a zásadné fakty, ktoré spochybňujú to, že to darovanie zbraní mohlo byť zneužité a použité na finančné obohatenie alebo nejaké konkrétne záujmy určitých skupín ľudí. Vysvetlím neskôr koho a prečo. Každopádne viete, že za mňa veľmi škandalózne zastavenie krajskou prokurátorou trestnej veci týkajúce sa darovania MIGov, S-300 aj Kubu bolo uzavreté najmä na základe toho, že sa zameriavala prokuratúra výlučne na tzv. Technicko-majetkovú stránku. My však hovoríme o tom v tom novom trestnom podaní, že, a to je pre mňa absolútnym prekvapením, najmä keď vyplával na povrch, že pán Naď bral peniaze od ukrajinskej firmy, ktorá sa zaoberá vojenskou technikou hneď potom, ako skončil ako minister, že práve toto celé darovanie malo byť preverené v kontexte rozhodovania pána Naďa ako ministra obrany a verejného činiteľa, aké mal na to motivácie, či tam neboli nejaké možné eventuálne finančné protiplnenia, či už jeho alebo ďalších osôb. A tým pádom, či tam neexistuje alebo nie je nejaká nová trestnoprávna rovina, ktorá by mala byť riešená. Máme za to, že podľa dostupných údajov z verejných zdrojov z Ukrajiny, alebo teda to, čo sme ponachádzali, nám z toho úplne jasne vyplýva, že napríklad tá spoločnosť, ktorá platila pána Naďa, sa etablovala už na Slovensku počas obdobia, keď pán minister Naď bol ešte ministrom. Takisto si viete z verejne dostupných zdrojov pozrieť, že ľudia, ktorí pracovali priamo pod pánom Naďom, ja by som ich nazval možno priamo, že politicky exponované osoby, pretože to boli jeho nominanti, sa potom ocitli v týchto spoločnostiach. Je tam potom taká skutočnosť, ktorú môžete považovať rovno tiež za náhodu, že pán Naď, keď bol minister obrany a pán Heger bol premiérom, tak Slovensko darovalo odmiňovacie zariadenia Boženy 2, ktoré potom spoločnosť, a ja teraz netvrdím, že to boli úplne rovnaké stroje, ktoré sme my darovali, ale rovnaké Boženy 2 používala tá spoločnosť, ktorej vlastne bol pán Naď platený. Hej? Čiže je tu množstvo podivných skutočností a za mňa, ja nerozumiem tomu, prečo sa nikto na prokuratúre alebo aj na polícii nezaoberal týmito podnetmi, respektíve my sme sa dopatrali po možno 3-4 dňoch k tomu, že sa nám podarilo
naplniť v rámci toho podania asi 3 alebo 4 strany A4 rôznymi takýmito linkami a odkazmi na verejne dostupné zdroje, kde napríklad sa dozviete, že ľudia, ktorí by eventuálne mohli byť za touto ukrajinskou spoločnosťou podľa tých registrov ukrajinských, sú ľudia, ktorí sú aktuálne buď sú alebo boli vyšetrovaní za korupciu v rámci špeciálov, v rámci vojenskej techniky. Sú to ľudia, ktorí mali alebo v minulosti pracovali na najvyšších pozíciách ukrajinských tajných služieb, vojenského spravodajstva a podobne. Čiže otázka je, že ako vlastne si plní úlohy SIS-ka, VOS-ka, polícia, ak takto jednoznačnú záležitosť, ktorú sme sa my bez akýchkoľvek spravodajských informácií dopatrali na verejných registroch a spísali sme ju v podstate za pár dní na políciu ako nový podnet, ako je možné, že toto nikto nepreveroval, že sa týmto nikto nezaoberal. Takže tých otázok je tu veľa. Ja by som sa ešte vrátil k tomu, že aj u nás vlastne v našich médiách zazneli nejaké informácie od novinárov. Tu máte napríklad potvrdené, to bol rozhovor s pánom Naďom, že pán Naď vlastne hovorí o tom, že áno, on zarobil 1000 eur. On to neuviedol v tom čase, kedy vlastne v tej firme pracoval, ale až následne. Až keď sme to vlastne my v rámci Právo na pravdu otvorili, že takéto skutočnosti sú, čiže až vtedy to pán Naď priznal. Môžem vám potom poskytnúť, pravda, že celé to naše podanie, je to podanie na 8 strán, je tam odlinkovaných veľmi veľa zaujímavých vecí. Viete si však aj nájsť aj napríklad na blogu Na pravde v podstate dosť veľa informácií ohľadne toho. Tu sú rôzne k tomu informácie, to sú 3 blogy, ale viete si tam dopatrať aj ďalšie veci. Čiže nie je to nič, čo by sme mali z nejakých neviem akých zdrojov, je to všetko verejno dostupné. Za mňa musí byť preverené a musí byť naozaj preverené, a to je výzva pre pána ministra Eštoka, či tam boli, okrem toho, že pán Naď tam dostal tieto financie, ďalšie finančné protiplnenia. Pýtame sa, a s tým súvisí aj naše podanie na finančnú správu, ktoré sme dávali 2 týždne dozadu, či z tejto činnosti neboli a nie sú a nebudú financovaní aj politická strana Demokrati. Toto je zásadná otázka, pretože ak by prišlo k akémukoľvek aj sprostredkovanému plneniu zo zahraničia, tak si myslím, že to je porušenie zákona. Ak si zoberiete politickú stranu Demokratie, ja som si to nedával do tej prezentácie, ale viete si pozrieť, že pán Naď v minulosti doslova dránkal peniaze na to, aby mal na fungovanie tejto politickej strany. Dneska zázračne majú za sebou 2 alebo 3 celoslovenské kampane, majú za sebou referendum, majú za sebou kopec ďalších vecí. A ja vám neviem povedať, z čoho to financujú, je to konec koncov ich problém, ale v tom čase, kedy tie peniaze pán Naď dránkal, tak pokiaľ viem, tak tam bol dlh okolo 764 000 eur. A viete, že bude teraz kampaň na komunálne voľby. Videli ste už nejaké billboardy, ktoré mali aj minulý rok. Viete, že budú parlamentné voľby, takže ja som veľmi zvedavý, že kto vlastne politickú stranu Demokrati financuje, a to si vlastne ukážeme aj neskôr. Prešiel by som teda k tomu druhému bodu, ktorý sa týka pána Naďa a výzvy pánovi ministrovi Eštokovi. Pán Naď sa priznal, že bral peniaze. Ak si zoberiete, že už tu sa v nejakých novinách píše, ale viete si to pozrieť aj na verejne dostupných zdrojov a vy máte asi informácie z bezpečnostných zložiek, že sa tu píše možno o nejakom korupčnom pozadí, že sa tam píše o tom, že niektorí ľudia, ktorí sú pri tých firmách, boli napojené na vojenské spravodajstvo ukrajinské a podobne. Tak skúste mi, pán minister Eštok, povedať, prečo ste nekonali po tomto rozhovore a prečo polícia nezačala prešetrovanie toho financovania pána Naďa, že zobral peniaze napríklad po tomto výroku pána Naďa. Ale problém je, že ja tu mám iný váš výrok, pán Naď. No poďte, ja by som vám ho zacitoval. Rozložiť a pozatvárať túto proruskú, kolaborantskú, zradcovskú svoloč. Bez toho to nepôjde. No áno. Vaše vyjadrenie. A to za tým si stojím. Teraz ste pred chvíľou povedali, že tu nehovoríte, že chcete niečo zatvárať. A hovorím tam nejaké mená konkrétne? Rozložiť a No a to povedzme si pravdu. Ak je niekto, napríklad vám poviem, o kom hovorím. Napríklad hovorím o tom, že pán Garbár, ktorý bral peniaze od ruského agenta...
Dobre, pán Garbar je, pokiaľ viem, neviem, nepoznám ho, ale myslím, že to bol novinár, alebo je novinár, ak sa nemýlim, alebo teda nejaký takýto človek. Každopádne to nie je politicky exponovaná osoba, ani bývalý minister, ani minister obrany. A tu sa rozčuluje pán Naď, ten pán zobral tuším 2x 500 eur od ruského agenta a rozčuluje sa tu teraz pán Naď, že ako je to možné. Pán minister Eštok, pán Naď sa priznal, že zobral tisícky eur. Vy ste preverovali, pán minister Eštok, že od koho tie peniaze zobral? Vy ste preverovali, že či sa nezobrali nejaké iné peniaze? Vy ste preverovali, pán minister Eštok, že či nekončia nejaké peniaze v politickej strane Demokrati? To sú legitímne otázky, ktoré aj po týchto výrokoch pána Naďa by malo ministerstvo preveriť. To je odsúdené a presne o tom to hovorím. Pokiaľ budú ľudia ako Garbar a spol, lebo tých bolo viacero, ktorí tu brali peniaze, dnes je určite kopec takých ľudí, ktorí od Rusov berú peniaze a sú kolaborantská svoloč, tak jednoducho títo ľudia musia skončiť vo väzení a nie na podmienku alebo na nejaký finančný trest, lebo také sa deje u nás, že niekomu preukážu, že spolupracuje s ruskou spravodajskou službou 13 rokov, dostáva kopec peniazy za to a dostane podmienku alebo finančný trest. To jednoducho nie je možné. Tu musia byť zákony, že keď niekto je vlastný zradca, tak bude adekvátny spôsob. No dobre, ale o tom rozhodujú o tom rozhodujú a je úlohou politikov, aby zabezpečili, že tieto orgány musia mať voľný prístup k informáciám ako na Dobre, čiže pán minister Eštok, je úlohou politikov, aby sa to preverilo. Takže vás žiadame teraz, aby ste to preverili. Je to konec koncov, vyzerá to tak aj požiadavka pána Naďa, lebo predpokladám, že nehovoril len o pánovi Garbarovi, ale hovorilo všeobecne ako bývalý minister obrany. Takže ja vás žiadam, aby ste preverili a takisto vás žiadam, aby ste, pán minister Eštok, preverili aj ostatné osoby politicky exponované, ktoré boli v čase, keď bol pán minister Naď na funkciách, či už na ministerstve obrany alebo ďalších, ktoré boli podriadené ministerstvu obrany, a aby ste preverili všetky tieto osoby, či k takýmto činom neprišlo. Alebo sa pýtam pána ministra Eštoka, či to platí len vtedy, keď sa jedná o Rusko, alebo či to platí, akože meter platí pre každého. To znamená, keby to platili Američania, keby to platili Rusi, keby to platili Ukrajinci. Pán Naď priznal, že zobral tisícky eur. Takže pán minister Eštok, prvá výzva na vás. Druhá vec, ktorá je pre mňa tá najzásadnejšia, a to je vec, ktorú ja by som si chcela, alebo bol by som rád, keby sa zamysleli aj všetci občania na Slovensku. My sme tu hovorili o nejakej schéme, že Naď niečo daroval, Heger bol vtedy predseda vlády, demokrati teraz, odovzdali sme v podstate bojaschopnú techniku a podobne. Hovorí sa tu potom o tom, že pán minister dostal nejaké peniaze od ukrajinskej firmy. Hovorí sa o tom, že tá firma, alebo teda tie prepojenia personálne, ktoré sú ešte počas jeho ministrovania, už začali na Slovensku nejakým spôsobom podnikať a začali vyvíjať nejaké aktivity. Že sa potom určití ľudia politicky exponovaní z ministerstva, z ďalších organizácií pod pánom Naďom popresúvali do týchto spoločností. A rozprávame sa tu teda hlavne o tom, že pán minister Naď zobral nejaké peniaze. A teraz skúste si vypočuť to, čo hovorí pán minister Eštok, a za to tá druhá a teda posledná výzva na neho. Pán minister Eštok, nie je toto, o čom vy hovoríte v televízii, už realita, a nie je to realita, ktorá sa týka politickej strany Demokrati a pána Jaroslava Naďa? Vypočujte si to, prosím. Bola potvrdená na Ukrajine, že sa jednoducho deje. Tu nie je len bezpečnostné riziko, ale my už dnes máme aj informácie o tom, že tu bude záujem jednoducho, keď tých Ukrajincov tu bude veľa, vstup nielen do bezpečnostnej infraštruktúry, ktorá tu dnes je, ale aj do politického systému. Aký problém je pre oligarchu alebo človeka, ktorý dnes zarába na Ukrajine v rámci vojnového konfliktu desiatky miliónov eur si tu vytvoriť politickú stranu? My už dnes také informácie máme, že jednoducho ten záujem. Dobre, takže vypočuli ste si. Ja si myslím, že každý súdny človek asi vie, o čom hovoríme. Myslím si, že a je to legitímna otázka, ktorá zaujíma asi nielen mňa alebo Právo na pravdu, ale každého občana na Slovensku, že koho myslel alebo koho mohol minister Eštok mysleť. A naša výzva teda je, začnite pracovať na tom, aby občania videli konečne výsledky toho, čo sa tu dialo v rokoch 2020-2023. Začnite konečne preverovať všetko to, čo máte.
To znamená nielen, že si vybere účelovo, či už prokurátor alebo polícia určité veci a túto zjavne skutočnosti, ako sú rôzne finančné väzby a ďalšie, nikto neskúma a ja nerozumiem, prečo ich nikto doteraz neskúmal, keď sú verejne dohľadateľné proste na všetkých médiách alebo teda na všetkých dostupných registroch. Ja nerozumiem potom, a teraz ako prepačte, čo robí Vojenské obranné spravodajstvo a Slovenská informačná služba. Vy ste nemali páni z minulosti alebo teraz informácie o tom, že sa tu diali takéto veci? Alebo nikomu nevadilo, že bývalý minister obrany dostával peniaze od nejakej firmy, že sa tam darovali nejaké boženy? Ako preveroval toto niekto? Toto nie je podľa vás kauza? Nie je toto niečo, čo by mali občania vedieť? No a čo sa týka ministra pána Eštoka, tak ja si myslím, že tieto dve veci, či pán Naď náhodou nebol platený ukrajinským agentom, ako on sám hovorí, to treba takisto preveriť. Ja si myslím, že aj pán Naď s tým bude určite veľmi rád. Súčinníke tak veľmi horlivo hovoril o tom. A rovnako tá politická strana. Uzavriem to už len tak a to by som možno použil taký príklad ešte z toho roku 2020-2023, ktorý možno nesúvisí, ale veľmi súvisí. Jedno z prvých trestných oznámení, ktoré som ešte ja dával, tedy ešte neslychovali sme o právo na pravdu, bolo hneď po nástupe tejto vlády v roku 2023. Išlo o prípad, keď pán Štefan Kiš, aktuálne poslanec Progresívneho Slovenska, bol v tom čase predsedom útvaru hodnoty za peniaze a neviem, či viete, ale to je priame spojenie Progresívneho Slovenska s pandémiou, s Matovičom a s tými jeho šialenstvami. Tak pán Štefan Kiš, keď bol šéfom útvaru hodnoty za peniaze, schválil Matovičovi tzv. Očkovaciu lotériu a sprostredkovateľský bonus. A pán Kiš tedy, aby to UHP obhajilo, tak oni vtedy vymysleli takú novú ekonomickú veličinu, ktorá sa volá ekonomická hodnota neočkovaného človeka. To neviem, či viete. A my sme na základe tohto, alebo teda ja som na základe tohto podával trestné oznámenie, lebo toto nenájdete v žiadnych poučkách. A pán Kiš tedy vlastne pánovi Matovičovi odsúhlasil tieto dve opatrenia, ktoré boli v desiatkách miliónov eur. Pamätáte si ich? Na základe práve tejto veličiny jednej. To znamená ekonomická hodnota neočkovaného človeka. Hovorím to práve kvôli tomu, že doteraz som bol síce na jednom výsluchu, kde ako ten výsluh ani nemusel byť. Doteraz sa v tom nič neurobilo. A ja nerozumiem, čo táto vláda robí a kedy táto vláda niečo chce robiť. Ja vám môžem za právo na pravdu povedať, že tak ako dávame možno dneska pre vás nezmyselné trestné oznámenia, my jednoducho dnes nemáme moc na to, aby sme s týmito vecami niečo pohli. Ale je to jeden z základných bodov nášho politického programu, že určite chceme to, čo táto vláda nerobí a neurobila, vysporiadať sa s rokmi 2020-2023, aby sa práve takéto svinstva už nikdy do budúcnosti nemohli diať. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Neviem, či máte otázky. Ja mám jednu otázku. Mám jednu otázku. Vy ste sa obratili, alebo teda vyzvali ste pána Eštoka, ale v súvislosti s vojenskou informačnou službou nebolo by dobré obratiť sa aj na pána Kaliňáka. Vlastne týka sa to výhradne obrany a obranných schopností štátu. Čiže ja som zachytila, teraz sa vyjadroval štátny tajomník ministerstva obrany k tomuto rozhodnutiu prokuratúry, teda k tým 3 veciam, ktoré sa uzavreli, kde ešte sa to uzavrelo, že bol pán Naď ako dobrý hospodár. A tým pádom si myslím, že by bolo dobré, keby sa k tomu, alebo teda keby k tomu zaujali stanovisko aj z obrany, nie len z ministerstva vnútra. Hej, ale toto je úplne iná rovina. Toto je rovina preverovania nejakého možného financovania a ďalšieho konfliktu záujmov a podobne. Čiže ja predpokladám, že keď sme to podali na UBOK, tak UBOK sa s tým už vysporiada tak, ako sa má. Tamto, čo ste spomínali, že 3 veci sú uzavreté, jedna vec je vlastne ešte otvorená, to je to, nazvem to, že vyzvedactvo ohľadne S-300, čiže toto je stále otvorené. Tam vlastne ide o to, že uznesenie vlády neukladalo povinnosť prístupniť tieto informácie tej ukrajinskej strane, čiže toto je niekde v tom kontexte toho, že mohlo to byť presne v rámci toho, že niekto niečo za niečo dostal. Takže možno práve aj v tejto jednej veci pomôže toto naše trestné oznámenie. Ďakujem. Ďakujem aj. Takže keď nie sú ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne. Pekný deň prajem.